Ďakujem pekne, pán poslanec Kvasnička. Vo vašom kvetnatom prejave bolo mnoho obrazov, metafor, citátov, odvolávok a niektoré z nich ma vedú k tomu, že sa vás chcem opýtať. V mene čoho ste hľadali spojencov? Kde je ten konflikt, o ktorom ste hovorili? O čom ste zapochybovali? Čo to je tá potemkinovská realita? A kto vás znásilnil? A teraz ako k vašej kandidátke jedna úplne obyčajná a priamočiara otázka. Je to pravda, že vaša kandidátka sa vyjadrila, že ona nemusí byť zvolená, ale je dôležité pre jej budúcu kariéru, aby sa stala známou? Toto vás poprosím odpoveď na túto otázku. A ešte jedna poznámka. Myslím si, že nie mravný imperatív vašej kandidátky, ale vás, navrhovateľov, je vašim návrhom spochybnený. Prečo ste, to je posledná moja otázka, prečo ste váš návrh podali potajomky a tesne pred uzávierkou? Ďakujem, že mi odpoviete.